Nedostatok kvalifikovaných zváračov je závažnou výzvou v priemysle. Avšak vstup technológie laserového zvárania prináša určitú nádej v riešení tejto situácie, pretože ponúka niekoľko výhod, ktoré ju robia realizovateľným riešením. Výhoda technológie laserového zvárania je vysoká miera automatizácie a jednoduchšia obsluha. Laserové systémy na zváranie môžu byť obsluhované pracovníkmi so základnými technickými zručnosťami. Širšia skupina pracovníkov môže byť vyškolená na obsluhu laserových zváracích strojov, čím sa zníži závislosť od obmedzeného počtu vysoko kvalifikovaných odborníkov. Laserové lúče majú presnosť a rýchlosť, ktorými dokážu spojiť materiály rýchlejšie a presnejšie ako tradičné metódy. Toto zlepšenie sa premieta do kratších časových plánov projektov a zvýšenej produktivity. Ak by sme to vyjadrili číslami, jeden laserový zvárací systém môže mať rovnakú rýchlosť ako 5 MIG alebo 10 TIG strojov.